Možno by sme im aj ich prácu mohli závidieť. Sú tisícky kilometrov od domova v exotickej africkej Keni. Vidia ale to, čo by sme viacerí vidieť veru nechceli. Skutočnú Keniu z druhej strany. Podvýživené deti a ich matky, siroty choré na HIV, ľudí postihnutých maláriou. Čo tam vlastne slovenskí dobrovoľníci robia a ako pomáhajú miestnym? Je vysnívaným dovolenkovým rajom. Obrovská a krásna Keňa. Na jednej strane nádherné pláže, hotelové rezorty, safari s divokými zvieratami, ktoré u nás vidíte len v zoologickej záhrade. No na druhej strane žije v tejto krajine 16 miliónov ľudí v chudobe a to sa pred zrakmi dovolenkárov ukryť nedá. Momentálne sa nachádzame v kraji Kilifi, čo je jeden z 10 najchudobnejších krajov v celej Keni. Väčšina ľudí tu žije pod hranicou chudoby, čo je niečo cez 1 dolár na deň. Je tu vyše 60% ľudí, ktorí tu takýmto spôsobom žijú, takže tá chudoba je tu naozaj výrazná. Pre týchto ľudí je to ale začarovaný kruh. Chcú prežiť a tak si ničia vzácne mangrovníkové porasty. Jednoducho potrebujú drevo. Na príbytky a na varenie. Lukáš im trpezlivo vysvetľuje a učí ich, čo to pre nich znamená. Ak si zničia les, budú mať menej rýb, menej jedla a menej zarobia. A tak spolu sadia. V rybníkoch chovajú ryby. Urobili včelie úle, aby bol med. Zapája celé rodiny, hlavne ženy. Pretože tie sú doma, tie sa starajú o rodinu a ženy sú tie, ktoré nejakým spôsobom musia priniesť ten denný chlieb do tej rodiny. Nemajú veľmi výrazné slovo. V tých rodinách a v tých komunitách sú prakticky neviditeľné. Ženy napríklad v prítomnosti muža nemôžu ani rozprávať, pokiaľ nie sú vyzvané. Jani, jazaj, Jani, tátu mi, Jani. O ženy sa stará aj Iveta. V Keni pracuje už 5. rok. Má na starosti slobodné matky, ktoré sú bez práce. Nemajú vzdelanie, no musia sa postarať aj o 7 detí. Keď proste počujem tie príbehy žien, hlavne ako trpia, akým peklom na zemi si prechádzajú, vďaka domácemu násiliu, alebo vďaka tomu, že sú napríklad choré, pozitívne HIV, ako ich tá komunita odsúdi a oni sú na to všetko potom samé. Aj takto sa dá pomôcť. Dať týmto slobodným matkám do rúk remeslo. Tieto sa učia šiť. Toto je tá mašina, už vedia, ako sa používa. Teraz si môžu zarobiť. Majú deti a musia sa o ne postarať. Sú šťastné, keď sem prídu. Ďalšie budú kaderníčkami. To je vysnívaný job kenských žien. Aj keď sú chudobné, na svojom zovňajšku si dávajú záležať. Vlasy musia byť upravené. Už majú predstavu o tom presne, kde budú, ako budú, koľko budú mať zákazníčok. Dosť múdro robia takú malú propagáciu pre samé seba o tom, že od decembra budem pracovať, takže prídite ku mne, urobím vám vlasy, viem robiť copčeky, viem robiť vlnky, viem vyrovnať vlasy. Dobrovoľníckou veteránkou v Kenii je aj Daria. Stará sa o deti, chodí do ulic a hľadá tie, o ktoré sa už nemá kto postarať. 20 kilometrov od Nairobi sme postavili školu a internát. Tu sa učí 150 detí z blízkeho okolia. Medzi nimi je 80 sirôt. To sú deti, ktoré pochádzajú z okolitých oblastí, najčastejšie z maseckých rodín. A potom máme deti, ktoré sú deti, bývalé deti ulice, síroty a deti vlastne týrané. O tie je tu postarané. Majú kde bývať, majú čo jesť a môžu sa učiť v škole. To je pre nich zatiaľ životná výhra, pretože viac ako 2/3 Keňanov bojujú s podvýživou. Toto je asi to najťažšie. Síroty a choré deti, o ktoré sa treba postarať, o ktoré v tejto krajine nikto nemá záujem. Ale aj vďaka Slovákom, ktorí si ich adoptujú na diaľku, tak dokážu aspoň každý mesiac slušne, na miestne pomery slušne prežiť. Týmto ľuďom pomáha Slovensko cez rozvojovú pomoc a špeciálne projekty. Nie sú veľké, ročne sme prispeli viac ako 1 miliónom eur. No zmysel našej pomoci spočíva niekde inde.
musíte venovať veľa, veľa času na to, aby ste tie komunity presvedčili, že vy ste tu na to, aby ste im pomohli, aby ste im ukázali, ako sa dá žiť lepšie. Aby pochopili, že my sme tu len na určitú dobu a že všetko je vlastne v ich rukách. To znamená, že musíte dospieť do fázy, kedy im zmeníte to zmýšľanie. Kedy oni pochopia, že to, čo ste im ukázali, to, čo ste ich naučili, je to dobré a že ich to posúva ďalej.